Vítajte pri sledovaní nového videa od Enerbajku. Na tomto videu si ukážeme elektrické trojkolky, ktoré sú dvojmiestne, so strechou, s názvom Enerbike Juju. Tak poďme na to. Povieme si najprv základné technické informácie o týchto trojkolkách. Trojkolky sú dvojmiestne, sú homologizované, môžu normálne na cestnú komunikáciu. Majú vlastne výkon motora je 2,3 kW. S maximálnou nosnosťou celej trojkolky je 323 kg. Batérie sú o voltáži 72 V a 20 Ah a sú uložené vlastne v strede trojkolky, čím ťažisko je relatívne vyrovnané. Trojkolka má kompletne uzavretú strechu a zadnú stranu a ku každému modelu je možnosť namontovať bočnú plachtu s dverami a otváracím okienkom, a to je všetko v cene trojkolky. Trojkolky máme v troch farebných prevedeniach. Prvá je tmavo-sivá s bledým krémovým, bledohnedým krémovým interiérom, ako plasty, tak aj sedačky a samozrejme aj strecha je v tomto farebnom prevedení. Druhé prevedenie máme krémovú trojkolku, vlastne vonkajšia časť je krémovej farby, kombinácia s červeným interiérom, červené plasty, červená strecha a samozrejme aj kožené sedačky sú v tejto istej farbe. A ako poslednú farbu máme niečo medzi tým, je taká bledučko sivá farba a tá je v kombinácii takisto s bledým hnedým interiérom, plasty aj kožené sedadlá. Môžeme si prejsť interiér, takže môžeme si to povedať tu vpredu. Trojkolka má vlastne klasický prednú kotúčovú hydraulickú brzdu, zadná brzda je vlastne bubnová, brzdiť sa dá vlastne ľavou páčkou na riadení a samozrejme má aj nožný pedál pre brzdenie s nohou. Obidve páčky majú vlastne aretáciu, takže vieme si ich zaistiť, či už hlavnú, prednú alebo zadnú ľavú. Po zatlačení páčky znova sa odistia a uvoľnia sa brzdy. Na pravej strane sa nám nachádza ešte vlastne ručná brzda. Takže vieme si zatiahnuť, keď stojíme niekde v kopci alebo niekde na nerovnom teréne, vieme si zatiahnuť ručnú brzdu ako klasicky na aute. Keď sa vrátime k riadeniu, vlastne ovláda sa trojkolka, zapína sa po otočením kľúčika do prvej polohy. Vtedy trojkolka naštartuje, nabehne nám displej. Na displeji vidíme všetky základné potrebné údaje, ako je vlastne stav batérie, prejdené kilometre, rýchlosť a momentálne máme aktívny režim P. Ten deaktivujeme stlačením buď jednej alebo druhej brzdy, vtedy skočia dve nuly a trojkolka je pripravená na jazdu. Tento režim sa automaticky znova aktivuje, keď nemáme aktívny plyn z bezpečnostného hľadiska. Takže vždy treba zatlačiť brzdu, zasvietiť ready a plynová rukoveď je aktívna a ideme dopredu. Na pravej strane sa nám nachádza D dopredu, R je reverse, piatočka, vtedy trojkolka pípa. Jednotka, dvojka, trojka sú vlastne brzdové, vlastne rýchlostné režimy. Na jednotke ide okolo 15 km, na dvojke okolo 18-20 a na tej trojke je maximálna rýchlosť a to je 25 km za hodinu. Na ľavej strane sa nám nachádza už držiak na telefón s USB nabíjaním. Máme tu prepínanie svetiel. Na ľavej strane máme smerovky doľava doprava a klakson trúba. Trojkolka má dosť veľa odkladacích priestorov, na ľavej strane sa nám nachádzajú vlastne úložné priestory, máme tu takisto háčik, kde si vieme zavesiť kabelu, ruksak alebo hocičo s nákupom. Ďalší úložný priestor sa nám nachádza vlastne na zadnej sedačke, pokiaľ nemáme vzadu nejakého spolujazca, že ideme sám ako šofér, vieme si vlastne kľúčikom odvomknúť úložný priestor, je zamykací. A takto si vieme sedačku preklopiť, tým pádom nám vznikne veľký úložný priestor, vieme tam prepravovať nákup, hocičo z donosnosti až 323 kg.
Spätné zrkadlá sú nadstaviteľné vo všetkých smeroch, hore, dole, doľava, doprava podľa potreby. Na prednom čelnom skle sa nám nachádza stierač, ktorý si vieme takisto spustiť na palubnej doske. Po stlačení sa zapne vlastne stierač, no musíme mať trojkolku zapatú. Hej. A vlastne funguje ako stierač v prípade nejakého dažďa alebo špinavého predného skla. Trojkolka má vstavaný alarm, máme tam vlastne možnosť zamykania dvojakého, a to v prvom rade vieme zamknúť riadenie, vytočíme volant do ľavej polohy, zatlačiť kľúčik, pootočiť doľava a ostane riadenie zamknuté. Potom ho vieme odomknúť, znova v ľavej polohe, vyskočí a máme odomknuté riadenie. Ďalej máme k dispozícii vlastne alarm, máme k tomu, ku každej trojkolke sú dva ovládače, dva kľúče, vieme si ho zaarmovať alebo odarmovať, hej. Teraz máme zaarmovanú, odarmovanú a blesk. Keď dvakrát zmagneme stredné tlačítko, to je bezkľúčové štartovanie, automaticky nabehne trojkolka, kľúče môžeme aj vo vačku a môžeme jazdiť. Ďalej sa vypína potom buď vlastne s alarmom, alebo bez alarmu. V prípade nepriaznivého počasia vieme si namontovať bočné steny na trojkolku. Uchytávajú sa vlastne suchými zipsami priamo na nosnú konštrukciu trojkolky. V prednej časti je ku každej trojkolke vlastne suché zipsy, ktoré sa uchytávajú taktiež po obvode celej trojkolky, takže potom sa uchytáva priamo na tie suché zipsy na danú konštrukciu. Takže trojkolka ako taká je uzavretá, má tu vlastne otváravé dvere, ktoré sú na zips. Vieme si odzipsovať, vieme si tie dvere znova uchytiť cez tieto skoby a uchytky, tak aby ostali stále otvorené, ako na stane v podstate. A vieme si takisto otvárať len čisto okno a ostane v tom prípade len táto sieťka ako otvorené okno v podstate. Takže môžeme si povedať na prednej strane trojkolky, čo sa všetko nachádza. Je tam vlastne denné svietenie, ktoré máme dizajnové, ale zapína sa automaticky po otočení kľúčika, takže máme tu dizajnový LED pásik s mriežkou. Hlavné svetlomety sú uložené o trošku nižšie a vedľa sa nachádzajú diaľkové svetlomety, ktoré si prepíname vlastne prepínačom na riadení. Na zadnej strane sa nám taktiež nachádza smerovky, brzdové svetlo LED-kové, pekne dizajnové v mriežke, ktoré doplňa celý dizajn celej trojkolky. Môžeme si spraviť ukážku jazdy, zapneme si trojkolku, zatlačíme brzdu, aby sa nám aktivovalo ready a P-čko a vlastne už pridávame len plynovou rukoveťou a ideme dopredu. Dáme si spiatočku. Trojkolka je takisto veľmi živá. Môžeme si spraviť ešte jednu ukážku z pohľadu spolujazca. Takže znova zatlačíme brzdu a ideme dopredu. Trojkolka má dosť veľký výkon, 2,3 kW motor pri trojke rýchlosti dokáže zaberať a vyšvihne vlastne rýchlosť na 25 úplne o chvíľku. Teraz si vieme pekne zacúvať. Cez spätné zrkadlá vieme si kontrolovať zadnú stranu, dopredu a ideme plný výkon. Brzdy reagujú pekne, vieme brzdiť buď s rukami, alebo používať už spomínanú zadnú nožnú brzdu. Zacúvame si. Strecha dokáže ochrániť nielen pri nepriaznivom počasí, ale aj pri slnečnom počasí. Som pekne v chládku. Takže je to ozaj veľký bonus tej strechy aj vstupného predného vetra, keď nám fúka spredu pri tej rýchlosti 25. Už ten nárazový vietor na to telo dokáže byť nepríjemný a keď je nejaké jarné alebo jesenné počasie je chladivý, tento štít pekne odráža ten vietor, necítim absolútne nič, takže za mňa dvojmiestna trojkolka so strechou veľmi dobrá voľba. Ďakujeme, že ste sledovali toto video až do konca. Pokiaľ sa vám páčilo, dajte like, zdieľajte a pri ďalšom videu čaute.